Ahojte, toto je trošku emergency epizódka. Chcel som vám dať najavo a dával som to do facebookovej skupiny, ale nevšetci ste v nej, takže práve teraz sa nám vytvoril tzv. Cup and Handle, z ktorého momentálne vyzerá, že bude breakout. Tu je cup, tu je trošku taký menej výrazný handle. A sme niekde na úrovni 57 tisíc a to je presne tá úroveň, kde ideme breaknúť von z tejto dlhotrvajúcej formácie, ktorá sa začala vlastne od bývalého all-time high, z ktorého sme spadli dole až na 43 tisíc, pardon. Čiže od nejakého 22. februára sa vytváral tento cup a teraz posledné dni sa vytvoril aj handle k nemu. Ak sa nám podarí tento breakout, je veľmi pravdepodobné, že pôjdeme hore na celkom zaujímavé hodnoty. Keď by sme si sem dali vlastne nejaké vymeranie, že kde až všade sa môžeme dostať, tak je to až na 71 cirka tisíc. Čo je teda veľmi zaujímavá hodnota. Ešte druhá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, keď to dám na denný graf, že toto dáme preč, že po tomto veľkom breakoute a nám tu vzniká, pardon, to som trošku zbytočne, ak to urobil, nevadí. Nám tu vzniká ešte jedna vec a to je, keď si dáme Fibonacciho extension. Tak, vidíme tuná, že Golden Pocket je od 67 800 do 70 zase 1400. To znamená, keď si zoberieme vlastne aktuálny swing, tak prvé zisky, ak robíte nejaký trade, alebo čo by som bral niekde pred touto hodnotou, čiže pred 67 800, ale toto je reálne ten golden pocket, hej, niekde tu, môžeme si to nakresliť, niekde tu, hej, potiaľ to, čiže tuto niekde je ten golden pocket, kde máme veľkú šancu teraz zobrať nejaké zisky, keď prekonáme tento breakout. Ďakujem, dúfam, že si oceňujete takéto rýchle updaty a dajte like, ak áno. Čaute.